Ja som tu sám a dnes idem robiť 5 alebo 3 skoky do bazéna. Prvý skok je šípka a v komentároch hodnote od 1 do 10 šípka. OK, teraz pôjde druhý skok. Dobre, počítať. Bomba. Tretí skok bude, čo by som dal? Cristiano Ronaldo sú. OK. Predposledný zátvorke štvrtý skok je panák. Dozadu takto. Teraz ešte jedna vec pôjde, ale jedna vec. Posledný skok. 3, 4. OK, takže teraz ma ide tak dosatiť. 3, 4. A teraz bonus. To, čo bude najviac boleť, je pleca. To bude boleť. A moje brucho. A za moje utrpenie dajte like a odber a napíšte do komentu od 1 do 10 všetky skoky. Zatiaľ čaute.